Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak i teraz, i vždycky, na veky vekov. Amen. Ďakujeme Ti, všemohúci Bože, za všetky Tvoje dobrodenia, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pán s vami i s duchom Tvojim. Nech vás i vašich blízkych, vaše podujatia žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Dobre, ďakujem veľmi pekne za pozvanie a teším sa na budúci rok. Aj my. A počkajte, dovtedy ešte prídem. Dobre, aby ste si nemysleli, že len na štedrý večer, na štedrý deň. Srdečne ďakujem. Dobre, tak kde sa ideme fotiť? No musíme také miesto nejaké alebo takto tu. No, tak. Postavte sa. Nie, páni, všetci. Ja, Tu na takto dopredu sa postaviť pred. No, Ondrej, bez slova, Mirko. Hej, poďte. Mirko, tu prejdite takto do kruhu, poďte. Choďte. Choď, Ondrej. Ondrej, poď, že Super sa zmestíme. Ale tak nemôžeš stať, lebo zakrývaš pani Legatovú. Poď tu z tej strany, Jožko z tej strany. A pani Legatová. Prejdi takto, super.